Tak, a sme späť, vidíte, že mimo videa som postavil z veci, ktoré som si nakopal ešte v minulom videu, tieto 1,5 steny z hora nekryté, čiže nič tu nie je. Teraz mi to tu dobre laguje, to by som nechcel. Tu máme náš krafťák, nejakú čestku by sme si mali spraviť, ako sa to robí takto. Jo, zoberme si iba jednu, tá nám stačí. Tak, dajme si ju sem. Odložme si, čo si odložíme? Odložme si polku tohto. Presne, polku som chcel. Toto si odložme, tak, šup. To sú veci, ktoré nepotrebujeme, toto sú veci, ktoré potrebujeme. Poďme, ideme ďalej. No, pozrel som si to minulé video, bolo v pohode. Zvuk nie je veľmi dobrý, to sa mi nepáči, ten mikrofón nenahráva až tak dobre. Respektíve ja hovorím veľmi zvláštne, tam čo je nejaká jaskyňa. Neviem, poďme sa teraz pozrieť tam hore na ten posledný dom v tejto village a pôjdeme tam z druhej strany a potom sa skúsime pozrieť, že čo je tu naokolo, či sú tu nejaké zvieratá, ktoré by som mohol premeniť na potravu, respektíve na vlnu. Krásne kvietky. Takže ideme tam, nepozrel som koľko je hodín, takže neviem, teraz môžem natáčať tak minútu. Ideme sem do tohto posledného domu a dúfajme, že konečne, alebo predposledného, alebo neviem akého. Dúfajme, to je tam. Dúfajme, že tu bude niečo, čo sa nám zíde, aby sme sa lepšie rozbehli zo začiatku. Dobre, zíde sa nám tento sandstone, ktorý sme použili. Chlapci, vy tu fakt nič nemáte. No, že ste to vy nič nemáte, tak vám nebudem ničiť ešte aj ono steny. No tak toto je skvelé. A pozrite, tam je náš dom. Práve sa na ňo pozeráme. No a ja som chcel si to skrátiť vrškom. A jak sa teraz pozerám, tak som si nič neskrátil. Čo som tam rozbil? Nič som si neskrátil, nič nemám nakopané a je noc. Je noc, takže okamžite začínam kopať, pretože už sa nám končí deň, začínam kopať, musím ísť rýchlo domov, postaviť si zvyšné 2 steny a strop a tam asi počkať, už žiadnu vlnu nenájdeme, tak toto nevyšlo úplne podľa mojich predstav. Tu máme nejaký stôl, ale tak dobre, to vám nevezmem, ok, máš smolu. No vidíme, že tam sa svieti, tam je dobre, tam by nemuseli byť nejaké zlé stvory. Tam sú prasiatka, tie sa nám zídu, aj tu no dobre, ale posledná možnosť sa vrátiť domov, kým ešte žijeme, pretože vidíte, že už nám chýba jedno srdce. A to nie je dobré, a teraz som to dofakoval, lebo sandstone som mal použiť tu. To musí držať, čo je toto, toto ešte drží? A to je sand, no. Tak a teraz si to tu rýchlo zavrime takto. Trochu mi to laguje. No a nič sme nezavreli, nič nemáme. Ani sa nám tu nesvieti. Takže dopadlo to úplne najhoršie ako mohlo. Skúsme začať kopať. Tu si správame cestu dole. Potrebujeme rozhodne nejaký kabel. No neviem. A teraz mi to video extrémne laguje, mám veľmi malý framerate. A túto vlastne ani nemôžem kopať, ak si to tu chcem zavrieť. Takže... No neviem, nechal by som to zatiaľ tak, poďme tam, kde je svetlo, tam nás hádam nič nenapadne. Máme ešte tak minútu videa, toto nebolo až tak zaujímavé ako to prvé. Kde máte svetlo? Kde ste? Kde máte? Aha, tu. Ups. Takže to nikto nevidel. A viete čo? Mám ešte lepší nápad. Pozrite sa. Šup. Sorry kámo. Musíš nám prispieť. Paráda. Myslím, že ponovom sa dajú dvere stekovať až do 64. To znamená, že môžeš nosiť kopu dverí a nezaberajú ti žiaden priestor. A je to tu. Je to zlé. Pozrite sa na to. Prvý súboj, ktorý by som ani súbojom príliš nenazýval. Tak.
potrebujeme to tu troška zavrieť. Pretože sa necítim bezpečne, je noc. Asi sa uvidíme až ráno. Myslím, že toto video už by sa mal ukončiť. Neviem, kde je ten creeper. Aha, tam je, to je nusák. Videl ma. Videl ma, rýchlo sa tu skriem. Rýchlo. Tak, a čakáme. Vidíme sa na budúce. Dovi.